že ak nezačneme pracovať spolu so svojím telom a so zaseknutou stresovou reakciou, bludivý nerv alebo tieto techniky nemusia mať požadované výsledky, pretože telo je v chronickej aktivácii. A čo znamená teda neukončená stresová reakcia? My keď sme boli malé deti, my sme možno chceli, niečo sa nám stalo, my sme možno chceli kričať z plných úst. Ale nemohli sme, pretože keby sme to urobili, mohli by sme byť potrestaní. Či už fyzicky alebo psychicky, akokoľvek. Museli by sme byť skrátka ticho. A keď v tom čase z našeho krku chcel výjsť tento zvuk, musel zostať tam. Musel byť zaseknutý. Možno sme sa chceli brániť ako malé deti, možno sme chceli bojovať, ale nemohli sme bojovať proti dospelému, ktorý je fyziologicky vyšší a silnejší, pretože opäť mohli by sme byť potrestaní, mohlo by nám byť ublížené a to pre nervový systém nie je bezpečné. Čiže aj keď naše svaly chceli možno vykonať tento pohyb, stop, nie, my sme zastali zaseknutí, pretože ako náhle by sme ukázali svoju silu, tak narazili by sme na veľkého dospelého, ktorý je nebezpečný. A my sme možno chceli aj utekať. Ale keď som boli malé deti, my sme nemali veľa možností, kam máme utiecť. Kam sme mohli ísť. Náš domov bol jediné miesto, kde sme mohli byť. Takže naše svaly v nohách zostali zaseknuté. Stali sme sa nehybnými, keď by sme čo najradšej utiekli čo najďalej od miesta, ktoré bolo pre nás nebezpečné. A možno sme chceli vyjadriť svoj názor, ale opäť naše slova nemohli výjsť z našich úst. Možno sme chceli prejaviť emócie, svoj smútok, sklamanie, stratu, ale keby sme prejavili svoje emócie, tak by nám opäť povedali prestaň si, lebo dám ti dôvod, aby si mal dôvod, prečo byť smutný alebo prečo plakať. Takže všetko to zostalo zaseknuté, uviaznuté v našom tele a to môže spôsobiť chronickú aktiváciu sympatikovej nervového systému a preto nemusíme mať očakávané výsledky z tréningu bludivého nervu. A naopak, predchádzajúce obrázky bolo o tom, čo sme chceli urobiť, ale výkon sa nekonal. A tento obrázok nám hovorí, čo sme chceli dostať, čo sme potrebovali. A jednoducho táto potreba nebola naplnená. Možno sme túžili po objatí, ale objatie neprišlo. Túžili sme potom, aby sme sa cítili v bezpečí, v istote, aby nás dospelý uznal, pochválil. A táto potreba uznania, pochvaly nebola naplnená. Nikto si nás nevšimol. Čiže to sú udalosti, ktoré sme vnímali ako deti a neexistoval tam dospelý, ktorý by nám bol pri nás a objal nás a pochopil nás. Ale aby sme to ukončili trochu pozitívne. My nie sme zodpovední za zranenia, ktoré sme v detstve utrpeli, ale my sme plne zodpovední za svoje vlastné uzdravenie. Čiže akokoľvek náročné a bolestné bolo naše detstvo. A sme tu, aby sme pracovali sami na sebe so svojím nervovým systémom, aby sme sa cítili slobodní, autentickí a cítili sa v bezpečí sami so sebou a so svetom okolo nás. A máme cestu a veľmi jednoduchú a to je práca s našim telom. A viac o týchto somatických aktivitách a praktikách si môžete pozrieť vo workshope Telo ako zdroj. Ale základný koncept je, všetky negatívne zážitky sa ukladajú v našom tele. Naše telo si pamätá. Naše telo si pamätá, aj keď tieto informácie nie sú v našej vedomej mysli. Hovoríme o implicitných spomienkách, kedy nemáme príbeh, nevieme, čo sa stalo, ale naše telo reaguje zvýšenou aktiváciou aj na banálne objekty. Reaguje naše telo, naša myseľ nemá príbeh. Čiže všetko je v našom tele ukotvené v prostredníctvom našich pocitov, našeho dychu a našeho pohybu. A cieľom somatickej práce je uvoľniť to, čo nemohlo byť uvoľnené.
Hovorili sme o tej energii, ktorá chcela byť vykonaná našimi napríklad svalmi alebo hlasivkami a musela byť zastavená, pretože by sme mohli byť potrestaní. Nebolo to pre nás bezpečné. Čiže v týchto somatických cvičeniach my budeme uvoľňovať to, čo vtedy malo byť uvoľnené. Keď sme vtedy v dávnej minulosti, nemusíme si to pamätať, telo si pamätá, chceli sa brániť a bojovať, my tento pohyb budeme robiť. My budeme dokončovať v somatických cvičeniach túto reakciu, ktorá nemohla byť dokončená. My keď sme chceli niekedy v dávnej minulosti utiesť, my sme nemohli použiť naše nohy, v somatických cvičeniach budeme dokončovať telesný pohyb práve úteku. Absolútne neberieme do úvahy našu mozgovú kôru, nehľadáme v spomienkach, necháme v týchto somatických cvičeniach pracovať len svoje telo. Čiže budeme používať pohyb, aby sme dokončili reakciu, ktorá nemohla byť dokončená a budeme používať svoj hlas, svoj zvuk. A zároveň je tu ešte druhá strana mince. My nielen, že budeme dokončovať to, čo nebolo dokončené, keď sme sa chceli byť a nemohli sme sa byť, my toto telu doprajeme, ale zároveň naše telo chcelo pocítiť pocit uznania, bezpečia, istoty, súcitu, lásky. A v týchto somatických cvičeniach si môžeme dať presne tieto, alebo naplniť tieto potreby, ktoré neboli naplnené počas našeho detstva a dospievania. Čiže záverom, práca s bludivým nervom bez uvoľnenia nespracovaného stresu je ako snaha zrýchliť auto so zatiahnutou ručnou brzdou. Možno sa to k tomu hodí. Teda, nebudem to už dlho naťahovať. A v somatických cvičeniach pracujeme s pohybom. Čiže dávame priestor, uvoľňujeme energiu, ktorá bola zaseknutá spolu so stresovou udalosťou, aby sa ten cyklus dokončil a mohla energia odísť. Dých nám dáva priestor. Dáva priestor tam, kde by sme sa museli stiahnuť, znížiť svoje dýchanie, možno sa fyzicky zmenšiť, aby sme boli neviditeľní, pretože vtedy sme boli v bezpečí. Čiže pomáha nám s reguláciou našeho nervového systému. Zvukom dávame hlas tým emóciám, ktoré kedysi chceli výjsť z našeho hrdla von, ale museli sme zostať ticho. To, čo bolo potlačené, sa môže uvoľniť. A dotyk je naopak seba prijatie. Dávame si to, čo nám nebolo dopriaté počas našeho detstva. Dávame si pocit istoty, bezpečia. Dávame svojmu telu pocit, že sme tu preňho, že sme tu sami pre seba a že sa máme radiť presne taký, aký sme. Čiže dotykom môžeme upokojiť svoje nenaplnené potreby.